Je pre mňa veľkým potešením a cťou, že tento týždeň zaznie v Slovenskej filharmonii moja skladba. Asi taká tá najväčšia skladba pre veľký symfonický orchester, čo do dĺžky trvania. A volá sa Palingenia. Palingenia je latinský názov pre podenku. To malý hmyz, ktorý žije 24 hodín, čiže jeden deň. A je to taký ako keby prierez toho vzniku života, tanca života a potom toho umierania. Zvláštnosťou tejto palingenie konkrétne je to, že žije v našich zemepisných šírkach pri Dunaji a je to také, miestni rybári zvyknú volať tento jav Dunavirák ako kvet Dunaja, čo v vlastne prenesenom slova zmysle je ako keby, keď padajú mŕtvé tela týchto malinkých podeniek, ktoré už vlastne umierajú v tanci na povrch Dunaja a vytvára to taký krásny, takú krásnu symboliku života a smrti. Chcem len podotknúť, že skúšky prebiehajú úplne fantasticky a obzvlášť veľké poďakovanie patrí, a to musím podotknúť, Katke Turnerovej, ktorá tam má skutočne jedno veľmi, veľmi ťažké solo. Až sa to miestami zdá, že to je skôr koncert pre harfu a orchester. Takže touto cestou ja chcem ešte raz veľmi pekne poďakovať a samozrejme v neposlednom rade celému symfonickému orchestru, ktorý skutočne podáva pre mňa fantastický výkon. Takže ďakujem ešte raz. Srdečne pozývam vo štvrtok a v piatok do Filharmonie, kde si môžete vypočuť moju skladbu v spoločnosti fantastických skladateľov pána Rachmaninova a pána Beethovena.